Úverový register. Skoro každý už o ňom počul, ale prečo je pre viacerých postrachom? Poďme sa na to dnes pozrieť. Úverový register je skrátke register všetkých úverov, kreditných kariet, debetných kariet, ktoré vy ako fyzická osoba máte. Na Slovensku máme momentálne dva registre. Prvý je register bankových informácií a druhý je register nebankových informácií. Podstatný je hlavne ten register bankových informácií, pokiaľ želáte o hypotéku. V registri nebankových informácií sa väčšinou evidujú leasingy alebo pôžičky alebo nejaké malé spotrebné úvery. V týchto registroch je evidovaný každý žiadateľ, ručiteľ alebo spoludlžník, ktorý figuruje v nejakom úverovom vzťahu. A pozor, v registri sú evidované aj všetky zamietnuté žiadosti o úver. Tieto sa uchovávajú v registri až 5 rokov. To znamená, keď ste pred 4 rokmi žiadali o nejaký úver, ktorý vám nevyšiel, banka to pri aktuálnej žiadosti uvidí. Ak chcete vedieť, aká je vaša úverová história, môžete si požiadať o výpis z tohto registra. Dá sa to spraviť online, link vám prikladám dole v popise. A tento výpis stojí 12 alebo 14 eur, príde vám domov mailom alebo poštou. No a vy si viete teda pozrieť, čo v danom registri všetko máte, ako vám šli splátky, či je to v poriadku. Vie to niekedy pomôcť pri novej žiadosti o úver. A preto plaťte všetko na čas, splátka úveru je tá prvá, ktorá vám má po výplate odchádzať, lebo ako náhle budete mať nejaký negatívny záznam v úverovom registri, môže vám to spraviť veľké problémy pri žiadosti o nejaký spotrebný úver, prípadne na žiadosť o hypotéku a ďalej sa už nepohnete. Takže plaťte.